Vzali ste ich Žilinskému. Vaše otlačky sme našli u neho v dome. A vieme, že ste šoférovali jeho auto na miesto, kde ste ho potom podpálili. Tak mi povedz, na čo si bol u neho. Ako si sa tam dostal? Normálne si zazvonil a on ti prišiel otvoriť, nie? Pozval ťa dovnútra. Máte obrovské dlhy. 13 exekúcií, potrebujete peniaze. Prečo ste si mysleli, že ich má práve Žilinský? Hovor. Tých 20 tisíc vám dal on, alebo ste tú obálku našli? 20 tisíc je pre ňa aj tak malo. Dobre si vedel, že má viac, že? A nechcel ti to povedať, tak si do neho trieskal, kým zrazu nežil. Kašli na ňom. Toto mu vieme dokázať. Už ťa ma aj odsúdili. Len vyhodnocujeme fakty. A podľa nich ste jediný, kto mohol Žilinskému ublížiť. Čo ste urobili s telom? Posledná šanca. Fakt. Zomrel sám. Prisahám. Nechcel som ho zabiť. Dal som mu aj masáž srdca. Nepomohlo.